Príjemný dobrý deň, dovolte mi, aby som sa vám predstavil. Moje meno je Tomáš Lagerský a som novým riaditeľom portálu finančnaparada.sk. Rád by som vám ponúkol svoje skúsenosti z oblasti bankovníctva a financií. Myslím si, že by mohli byť zdrojom našej spolupráce, mohli by tiež zaujať vaše publikum. Finančný a bankový trh považujem za najdominantnejšiu súčasť svojho profesného života. Už roky podrobne sledujem jeho vývoj a analyzujem dopady na odbornú, ale aj širokú verejnosť. Od roku 2006 do roku 2012 som pôsobil na realitnom trhu. Venoval som sa sprostredkovaniu kúpy, predaja a prenájmu nehnuteľností, priamému kontaktu s klientom, ale aj full servisu v oblasti zabezpečenia hypotekárnych úverov. Práve tu som nadobudol široké poznatky týkajúce sa fungovania hypotekárneho a bankového trhu. Dospel som ale tiež k poznaniu, že drvivá väčšina ľudí potrebuje zvyšovať finančné povedomie. Práve preto som sa v rokoch 2012 až 2014 venoval už sprostredkovateľskej činnosti priamo na finančnom trhu. Prenikol som do sveta bankovníctva a financií, mal som možnosť analyzovať jednotlivé produkty do ich hĺbky a podrobne pochopiť požiadavky trhu a myslenie klienta. Portál finančnahitparada.sk je výnimočným, nezávislým porovnávacím portálom finančných produktov s obrovským potenciálom. Rád využijem svoje poznatky pre jeho rozvoj, ako aj pre spoluprácu s vami. S mojim tímom už usilovne pracujeme na množstve vylepšení a inovácií a pripravujeme mnoho atraktívnych a nových tém. Som presvedčený, že tento reštart v rámci nášho portálu prinesie stabilitu, rozvoj a skvalitnenie našej spolupráce a pre verejnosť prinesie ešte objektívnejšie a zaujímavejšie témy. Ďakujem vám za vašu pozornosť a verím, že budeme mať možnosť sa aj osobne stretnúť. V prípade akýchkoľvek otázok sa prosím na mňa obráťte prostredníctvom priložených kontaktov v e-maili. Teším sa na spoluprácu, prajem vám pekný a úspešný deň.